Zapádom budovy v Bratislave je podľa developera pravdepodobne statika. Projekt vraj nepočítal s ťažkou zeminou na streche. Developer tvrdí, že stavitelia chybu neurobili a postupovali tak, ako mali. Len pripomeniem, že budova v bratislavskom Ružinove sa zrútila v nedeľu. Kríza v ambulanciách pokračuje. Lekári a zdravotná poisťovňa ani dnes nenašli spoločnú reč. Stále tak hrozí, že si ľudia za návštevu lekára aj lieky budú musieť platiť. V doťahovaní medzi poisťovňou a lekármi tak najviac trpí práve pacient. Hádky sa na teraz skončili, poslanci sa môžu rozútekať na prázdniny, hoci tentoraz výnimočne len na trojtýžňové. Už koncom júla ich totiž čaká výnimočná letná schôdza. Dnes teda doklepávali posledné zákony. No a Mišo Kovačič vám ukáže, že riešili naozaj všeličo. Od piva pre cyklistov, cez kanály, až po ježka v gatiach. Policajt obvinený z legalizácie kradnutých aut si opäť obliekol uniformu. V pondelok prišiel do práce na obvodné oddelenie do Veľkého Krtíša, ako by sa nechumelilo. Ešte v piatok pritom sedel s pútami na rukách na súde. Tragédia na Orave. Pri dopravnej nehode zomrela len 14-ročná školáčka. Zarážajúce je, že práve ona sedela za volantom. Veronika... Počasie je práve pre letné festivály veľmi dôležité. V tejto chvíli je s nami už meteorológ Jozef. A my poďme ďalej. Viac ako 100 ľudí v košickom útulku pre bezdomovcov je v týchto obrovských horúčavách úplne bez elektriny. Pokazil sa im transformátor a nemá ho kto opraviť. Ľudia, ktorí sa pokúšajú dostať z ulice a začať normálne žiť, sa cítia ako v stredoveku. Oheň si rozložili pred ubytovňou. Bez újmy prežil dve náročné misie vo vesmíre, no osudným sa mu stala dovolenka na Zemi. Bývalý americký astronaut zahynul pri zrážke vodných skútrov. S 51-ročným mužom sa na sociálnych sieťach rozlúčili astronauti z celého sveta.